Jednak máte veľmi podobné názory, čo sa týka zahraničnej politiky, napríklad to analytici chvália, že ste obaja veľmi proeurópsky smerovaní, máte podobné priority v oblasti spájania spoločnosti, protipolarizácii spoločnosti, ale aj politikov. Plánujete sa možno ešte v rámci tejto predvolebnej kampane pred druhým kolom nejako vyhraniť špeciálne pred voči pani Čaputovej, že niečo ste iný ako ona? No určite som iný v tom, ako sa pozerám na zahraničnú politiku. Určite som iný v tom, ako si predstavujem výkon funkcie prezidenta a musím povedať, že máme aj veľmi rozdielný pohľad na to, ako by mala vyzerať Európska únia. Program progresívneho Slovenska, ktorá ona obhajuje, vlastne presadzuje tú najtvrdšiu federalizáciu, proste vytvorenie jedného európskeho štátu, čo si ani ja ako človek, ktorý dlhé roky pracuje na tej najvyššej európskej úrovni, nedokážem predstaviť, aby sme mali jeden rozpočet, aby sa dane určovali v Bruseli a aby o migrácii rozhodoval niekto iný než my na Slovensku. No a to si myslím, že by nám ako krajine veľmi poškodilo a viem, že to je taká predstava Európskej únie, ktorú odmieta väčšina občanov Slovenskej republiky. Čiže ja som za to, aby sme naďalej hrali tú Európsku ligu majstrov, pokiaľ ide o európsku politiku, aby sme boli naozaj pri tom najdôležitejšom stole, aby sme spolu formovali tú budúcnosť, ale musíme mať takisto aj jasné červené línie. Tie pre mňa sú suverenita, pokiaľ ide o rodinné právo, o kultúrno-etické otázky, pokiaľ ide o daňové sadzby, no a takisto aj pokiaľ ide o otázky migrácie, lebo myslím si, že tým spôsobom, ako to Európska únia nezvládla pred pár rokmi, sme v Európe spôsobili veľa problémov, vyorali sme obrovské deliace čiary medzi východom a západom a tieto treba riešiť, ale nie tak, že budeme Európu federalizovať, ale že budeme naozaj hľadať spoločné politiky, kde dokážeme si presadiť svoj názor a kde Slovensko bude vystupovať ako európska krajina, ale s jasnými pohľadmi, ktoré si vie v tejto diskusii presadiť. No ja som si aj robil poznámku federalizácia, to znamená, budem sa to pýtať zajtra vašej protikandidátky a spomeniem to aj v stredu v rámci spoločnej diskusie, lebo to je naozaj téma týchto dní. Politika Emmanuela Macrona, ktorý naozaj veľmi silno presadzuje práve túto myšlienku. Jednak to, jednak samozrejme aj Progresívne Slovensko je členom skupiny liberálnych európskych strán a myslím si, že tam len pred pár dňami zazneli, povedal by som, až také radikálne názory, ako to všetko treba zunifikovať a to si myslím, že pre krajiny také ako Slovensko nie je dobrý recept do budúcna. Musíme si vedieť presadiť svoje a rešpektovať tie červené línie, ktoré som spomenul.